Realita è, hai tutto. No. Non prendere la telecamera. No. Solo se menuto. Solo. Passa la camera. Toto je presne ulička, do ktorej by ste sa nemali sami vybrať. Absolútne, že nemali. Può darsi giro, capito? Certo. To proste štvrte je koň. Italy no? No, je Španiel. Off, please. Takže nachádzame sa v Palerme, konkrétne štvrť Zen, ktorá je notoricky známa a považovaná za najdrsnejšiu a najnebezpečnejšiu časť z celej Sicílie, možno aj Talianska. A je mega teplo dneska, ešte stále je 36 stupňov. Aktuálne je zhruba 6 hodín, takže máme asi 2 hodinky svetla. A poďme sa pozrieť, že ako to tu vyzerá, či je to naozaj také drsné. Z mojej skúsenosti väčšinou sa tieto predpoklady nikdy nenaplnia, ale uvidíme, čo nám ukáže štvrť Zen. By som mali ísť doľava a mali by sme sa pomaličke dostať do Zen časti 2. Tam vzadu už môžete vidieť bytovky, notoricky známe, Zen číslo 2. Zatiaľ som to pozeral iba na Google Maps a na fotkách, ale už teraz to spoznávam, že to je ono. Dúfam, že si zapamätám cestu naspäť. Zaparkoval som pri nákupnom centre, nechcem tu moc parkovať v týchto uličkách. Predsa ale mám auto z požičovne a púta to pozornosť. Hoci som tam nič nenechal vnútri, tak púta to pozornosť, keď vidia, väčšinou tie auta z požičovne majú nejaké nálepky, sú označené. Takže lepšie sem prísť buď bez auta, autobusom, ak sa dá. Ale treba mať na mysli aj plán úniku. Takže auto je istotka, ale netreba parkovať tu. Irisko. Vyzerá, že je úplne nové. A to je pecka, že tu stavajú iriska. Toto nevidíme častokrát ani v Bratislave, respektíve na Slovensku, že sú tu nové iriska. A je to super. V týchto sociálne slabších štvrtiach je väčšinou problém so vzdelaním. 2 z 3 detí nedokončia ani maturitu. A je tu obrovská nezamestnanosť, myslím, že aktuálne je to okolo 20%. A celkovo by to malo bývať oficiálne 15 000 ľudí, ale samozrejme neoficiálne možno dvojnásobok, 25 000. Ťažko povedať, to asi nikto nezráta, keď väčšina tých bytov je nelegálne osídlená. Takže takto to nejako vyzerá. Zatiaľ v pohode, zatiaľ nikto po mne nekúka, ani to, že mám kameru. Väčšinou je problém s tým, že idete s kamerou, tí ľudia nechcú byť natáčaní a tomu asi aj rozumiem. Chcem sa pozrieť sem. Toto tu vyzerá. Pecka, akože security majú. Veľké brány, všade máte pletivá. Takže nejaká bezpečnosť tu je. Toto samozrejme chcem ísť pozerať, uvidíme, že či sa nám tam podarí. Pozrite na ten odpad. Aby bolo jasné, môjim cieľom absolútne nie je sem prísť a ukazovať, že je tu všade odpad. Môjim cieľom je ukázať realitu. A realita je aj toto. Realita je aj toto. Každopádne toto nie je len problém Palerma alebo Sicílie ako takej. Problémy s odpadom máte všade na svete. Kdekoľvek sa idete pozrieť do Ázie, juhovýchodnej aj do Latinskej Ameriky, proste je problém s odpadom. My v Európe sa ideme posrať z toho, že máme pripojené viečka k plastovej fľaši, ale to sa chcem pozrieť. Nechcem odísť dovnútra, lebo zase nechceme tu úplne obťažovať ľudí, chcem to len trošku nasnímať. Buongiorno. You speak English? No? Non prendere la telecamera. No. OK, takže
prvý nepríjemný stret. Pán mi veľmi jasne ukázal, že nechce byť na kamere. Takže samozrejme budeme to rešpektovať a nebudeme nikoho natáčať proti jeho vôli. Poďme sa pozrieť tá ďalto. To je strana na tom Taliansku, že sú tu všade pozatvárané tie rolety. Samozrejme je to aj kvôli tomu, že je tu teplo, ale tým, že toto v tejto štvrti má silný vplyv mafia, tak si myslím, že je to aj kvôli tomu, že sa tu ľudia snažia nič nevidieť, nič nepočuť a pochybujem, že niekto bude chcieť niečo hovoriť. Na kameru už vôbec nie. Zrite, šarpané budovy. Sú to také klasické paneláky, jak aj u nás. Začali tu celkom v pohode vibe, okrem toho pána, ktorý mi povedal, že ho nemám natáčať, čo samozrejme chápem. Tak budeme to rešpektovať. Buongiorno. Tak tento pán na mňa nepozeral moc pekne tiež. Asi z toho úplne nie som nadšený, že tu špacírujem s kamerou, ale na to sme tu. Na to sme tu, lebo možno viacerí z vás by sa sem nikdy nepozreli, alebo možno o tom ani nevedeli, že takéto miesto je. Ja som sa sem vybral natočiť to, aby ste to mohli vidieť aj vy a spravte si názor. Idem sa pozrieť sem, alebo vidím nápis Carabinieri. Vidíte to tam? Carabinieri, čo je talianská polícia, takže je dobré vedieť, kde sa tu nachádza polícia, že tu nejaká je. Čiže keby sa niečo zomlelo, tak vieme, kam máme utekať. Pozrite. Neviem, čo to je, ale majú tam kýbel a niečo spúšťajú. Pecka, akože sranda. Je to normálny život. Akože je to chudobná štvrť. Veľa odpadu, veľa špiny. Ale normálne sú tu starší ľudia, mladší ľudia, deti. Chcem sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Aké je realita, či je to naozaj také nebezpečné. A v podstate sme prešli 2 bloky. Vidíte, mačička. Čau. Tak tá sa bude viac ako ja. Necháme tak. Slnko pomaly zapadá a nechcem sa tu moc zmotať po tme, ale ešte máme podľa mňa tak hodinku a pol svetla. Tak toto je presne ulička, do ktorej by ste sa nemali sami vybrať. Absolútne, že nemali. Lebo tam presne nemáte kam uniknúť a keby sa niečo stalo, tak nemáte kde uniknúť. Tady sa aj autobus 619, keby ste chceli sa niekto prísť pozrieť autobusom, tak číslo 619. Musím sa priznať, že mal som trochu stres z toho, keď som sem išiel. Keby som mal na ruke hodinky, ktoré som si nechal doma, pretože nechcem, aby ma tu lobkovali o všetko, čo mám, tak by mi určite namerali zvýšený tep, ale musím povedať, že je to v pohode celkom zatiaľ. Je to v pohode. Ľudia. Buongiorno. Chlapci na mňa pozreli dosť nepríjemne, toto vždycky, keď sa na mňa niekto pozrie, snažím sa vždycky usmiať. Buongiorno. Snažím sa vždycky usmiať a pozdraviť, aby som nepôsobil ako policajt, ale nepozerajú na mňa príjemne teda absolútne tí ľudia. Takže to je jediná taká vec, čo je nepríjemná tu. Grazie. Ora siamo uguali. Arrivederci. Caldo. Caldo, mucho caldo, mucho caldo. Parla inglés? Ah, no. Inglés no. Como la vida en Zen? La vida. Bella qua. Bello? Molto bello. Piace, bella. Piace bella? È cerca? Ti piace a te qua? Spiaggia? Ti piace. Ti piace, vero? Muy bien, muy bello. Gira, cambia il qua. Sì, sì. Quando vedi ora? Eslovaquia. Eslovaquia. Solo qua. Slovaquia. È dalla Slovacchia. Slovaquia. Solo sei venuto? Solo. È pericoloso. No,
No? Vado, qua. Qua Hola. c'è il pericolo. Tutte chiacchiere. Parla inglese? Il pericolo. Parla inglese? C'è il pericolo. Piccolo. Pericoloso acá? No. No? È gente Persone che... brave, no? Acá. Sì, che guarda. Se no ti darebbero confidenza. Muchas gracias, sì, sì, grazie. Signora, arrivederci. Ciao. Ciao. Non ti preoccupare, non è pericoloso. Grazie, grazie. Aiutiamo tutti qua, ci aiutiamo. Capo tutti? Aiutiamo. Notiamo. Ci conosciamo tutti. Ciao. Ciao, ciao. Takže takto toto vyzerá. Také námestičko. Deti sa tu hrajú, pokojný štvrtkový podvečer. Je asi 7 hodín večer. Takto tu vyzerá, palmy. Za mňa v pohode, za mňa v pohode. A je tu cítiť, sem tam z tých pohľadov tých niektorých ľudí je cítiť, že není som tu úplne vítaný. Nejaký balkón, pozrieme sa, čo tu je. Akurát na mňa týpek pískal, že asi sem nemám ísť. Takže idem radšej preč. Scusi, scusi. Puedo? No, no parlo italiano. Basta che ti prendi, non ti prendi me, puoi fare quello che vuoi, sei libero. Grazie. Niečo na mňa kričal, ideme sa spýtať, že... No. Parla inglés? No voy a filmar, no pasa nada. Parla inglés? No inglés. ¿Es peligroso acá? No. Ah, no. Ciao, come ti chiami? No problem. No problem. Solo che se tu con questo giri, Sì. giri, poi... come si dice? Posso filmare? Minions problem. Ah, eso es problem. Minions. Piccolo. Piccolo. Con noi no way, no problem. Sí. Eso. Girare, Ah, vale. portarsi pure un po' di problemi. Pero está peligroso. Por la noche. ¿Hablas español? No. No. Nehovorím po taliansky. Un momento. Translator. Vyskúšame translator. English. English? Ok. Ah, tutto bene. Your name? What's your name? My name is Salvo. Isadu? Salvo. Bragno. Salvo. Salvo, Bragno. Personas muy bravas. ¿Puedo? Тут mi typek dal, či to vidíte. Hai capito? No, a me no. Vale. capito? Sì. Grazie. Non hai problemi. No, vale. Può darsi giro, capito? Stai attento. Ciao. Ciao, grazie. Takže nerozumel som mu ani ale niečo napísal do translatora, po anglicky to preložilo plnú hlúposť, ale dám si to potom ešte raz ja sám a uvidíme, že čo vlastne tým myslel, ale v podstate mám pocit, že chcel povedať, že je to v pohode, môžem natáčať, ale mám si dávať pozor, lebo som sledovaný. Takže to mi teraz trošku zvýšilo tep, ale s tým sme počítali a to je presne to, čo som vám vravel, že
že títo chlapci, ktorí sa tu vozia na motorkách a chodia dookola, že nie sú tu len tak náhodou. Ale dávajú pozor, kto sem vojde. Som tu proste s kamerou, takže musím si dávať bacha. Ešte skúsime niečo natočiť iné a pomaličky asi aj pôjdem preč, lebo nechcem moc pokúšať šťastie. Toto som si všimol už druhýkrát, že tu niečo spúšťajú ski blok dole z okna. Neviem, čo to je, ale je to zaujímavé. Tu sme boli v supermarkete, strašne milí ľudia a idem ešte tá ďalej, tam sú nejakí mladí chalani, skúsim ešte niekoho, či hovorí po anglicky, pozrite. Prvý pekný grafit, a toto je fakt pekné. La Putia del Sogni. Neviem, čo to znamená, ale potom vám sem dám do popisku, že čo to znamená. Na časti pred 7 rokmi tu robila jedna talianská televízia reportáž o drogách a prišli sa na aute a totálne na nich vybiehli skupina ľudí, hádzali po nich kamene, dokonca veľký betónový balvan hodili po nich, strieľali po nich. Takže úplne šialenstvo a tak toto sa snáď nám nestane, keďže my tu nerobíme reportáž. Sú nejaké baby. Koše. Buongiorno. Buongiorno. Signora, sei dulce? Dulce. Uno. Da mangiare ora? Mangiare ora, sì. Sì, come li chiami? Sì? Non parla italiano. Lo so. Lo so. Eso. Come chiamare? ¿Es rico? Eh. Muy bien. No parla italiano. ¿Cuánto? Treccina. Trecino. Treccino. Lo sai di Un po'. Stai registrando questa cosa. Stai registrando questa cosa. Parla inglés? Arrivederci. Je to hovno, keď sa s tými ľuďmi neviete porozprávať. Mixujem tu španielčinu a angličtinu. Ale kúpil som si nejaký rohlík. Je to suché. Strašne je to suché. Ale je to v podstate rohlík posypaný cukrom. Tety mi niečo vraveli v tom obchode, ale ani slovo som im nerozumel. Je to trochu problém v tom Taliansku, že tí ľudia proste nehovoria po anglicky. Je to nízka vzdelanosť, vysoká nezamestnanosť, takže ani som neočakával, že to niekto bude hovoriť po anglicky, ale no aspoň niekto. To je nejaká slečna. Nejdeme obťažovať, hrala sa na telefóne. Ako 90% populácie aktuálne, keď ide po ulici. Takže problém týchto štvrtí je to, že sú izolované. Tým pádom tí ľudia majú sťažené podmienky nájsť si prácu, cestovať do práce. Hoci sme videli, že sem chodí jeden autobus, ale väčšinou toto je problém v tých štvrtiach. Vláda sa to snažila niekoľkokrát riešiť, ale tým, že je tu strašne veľký vplyv tej mafie a 80% týchto bytov je nelegálne obývaných a tí ľudia v podstate neplatia za to nič, tie byty nie sú ich, ale platia nejaké výpalné tým mafiánom a častokrát odoberajú elektrínu aj vodu na čierno. Takže je to tu drsné. Slečna, teda pani z obchodu.
tak som jej zakýval. Chodia to na motorkách stále, musím sa obzerať furt. Strašne nepríjemný pocit, keď ide motorka za chrbtom. Vždycky mám z toho hauze, že niekto ide na mňa. Dal som trošku dole kameru, lebo tam bolo viac ľudí, skupinka a nevyzerali úplne sympaticky. Ale musíme ísť tak na to pozrieť. Vyzerá, že... Ma perché fai video? Perché fai video? Parla inglés? No, inglese No, inglés, italiano. Perché stai facendo i video? Solo para mí, un proyecto para mí. No, Soy un turista. Sei inglese? ¿Inglés? No, io Palermo. ¿Hablas español? È spagnolo? ¿Español? Yo hablo español. Es un poco parecido, ¿no? Como Lo italiano. Está periculoso acá. Allora, perché stai facendo video? ¿Posso filmare? Perché però a me no? Per No, no, fare- a mí, a mí. No, faccio io? Devi fare video per pubblicità? No, no, no. Solo para mí. Ah, Soy de Eslovaquia. sei della Slovacchia? Sí, sí. ¿Conoces? Hamšík. Poco, Marek Hamšík. pochettino. Voy Poquito. a casa, sí. Prima andavo. No posso filmare acá. Oh, devi filmare per pubblicare? Pubblicare no. Ah no, fai allora, fai. Solo los apartamentos. No, la gente no. Passa la camera. Sí, sí. Do you speak English? Yes? Italy? English. Italy no? No. Afghan. Español. Off, please. Takže práve ma zastavili teda typci na motorkách. Prvé, čo mi povedal, že mám... Čakajte, padá mi mobil z vrecka. Zjebalo sa mi vrecko. Mám si vzadu. Prvé, čo mi typek povedal, je, že mám vypnúť kameru. Tak som ju vypol radšej. A pýtali sa ma, že čo tu robím. Že... Či som youtuber, ja vravím, že hej. A v podstate vedel trošku po španielsky, takže sme pokecali. Tým, že ja hovorím po španielsky, tak sme mohli trochu pokecať, lebo po anglicky tu ľudia vôbec nevedia, to som vravel. No a v podstate mi iba povedal, že si mám dať pozor, ale že sú tu v pohode ľudia, že sú tu všetko len nejaké fámy, samozrejme, čo iné by povedal. A že zlí ľudia sú všade a tak. Chcel vidieť môj Instagram, tak som mu dal Instagram a osobný, takže tam moc toho nemám, nejaké fotky. A akože náš v pohode, boli milí potom, ale mal som trochu rešpekt, priznám sa, keď ma zastavili, lebo boli traja a naskočil na mňa pomerne agresívne, ale nakoniec celkom v pohode, takže záver je taký, že to bolo v pohode. A ideme už tady to preč, lebo slnko zapadá, nechcem sa tu moc motať po tme, lebo očividne už je zmobilizované celé Palermo a celý Zen, že som tu, takže. Takže díky, že ste dopozerali až sem. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Snažil som sa spraviť čo najlepšie zábery, pokecať s ľuďmi, aj keď tá rečová bariéra proste bola. A dajte keď tak like, dajte odber, keď sa vám to páčilo. Napíšte do komentára, kde by som mal ísť na budúce. Ja už v hlave nejaké plány mám a bude to pravdepodobne ešte jedno video z Talianska. Uvidíte o týždeň. A potom sa presunieme do Španielska. Takže díky moc, že ste to sledovali. Čau. Toto vám musím ešte natočiť. Je tu proste kôň, uprostred ničoho. Uprostred štvrte.
Je koň.